Vítam vás u unboxingu filmu Total Recall, ktorý mal premiéru 19. septembra. Tužím tak nejak, nechcem zavádzať ľudí, ale sa mi zdá, že tak nejak. A k tomu filmu je vlastne tento God of War Ascension, to je vlastne, to ešte len vyjde niekedy v prvom kvartáli tohto roku. A je to vlastne hra na PlayStation 3. Mal by tam byť aj hrateľný multiplayer tejto hry. Veľmi dobre PlayStation 3-kári poznajú. Dobre, ale ideme späť k filmu. Takže je to určite nabitá akcia. Ale aj pre tú akciu herecký výkon Arnolda Schwarzeneggera určite nebol zatienený, to som si istý, ale ešte som to síce nevidel, ale si to pozriem a neverím tomu, že by to bolo lepšie. Titulky, je ich tam dosť. Zvuk DTS Master Audio HD, musí byť čade. Vypadá to slušne, no tak si to otvoríme. Nebudeme zdržovať, pán Šipka. Hop. Pán Šipka tu. A. Tak. No. Tak sa pozrieme. Kód na stiahnutie, môžete si ho pozrieť, kľudne si ho naťukajte 500 krát. Ja už ho budem mať stejne daný na PlayStation, takže to už je jedno. Takto sme zvedaví na toto. A vlastne toto je taká dvojdisková edícia, to môžete vidieť. Toto je vlastne film. Známy zná, hej, film. A toto by mal byť špeciálny obsah. Jedno z toho, neviem teraz ktoré, ale hej, toto druhé. Čiže ozaj. Nie je to vydarené. Pozrieme sa ešte dovnútra. Áno, to sa mi ľúbí na Sony Pictures, v pozadí krásne artworky nehávajú, to je ozaj chvála. Alebo ešte takto sa pozrieme, no toto môžeme vybrať. Uh-huh. A v pozadí Colin Farrell. Takže celkom pekné to je. Takže na svoje si prídu